tieto kefy vyzerajú rovnako, ale nie sú. Toto tu je kefa na čistenie potrubia a toto je kefa na nanášanie povlaku na potrubie. Kefa na čistenie potrubia má oveľa hrubšie štetiny ako kefa na nanášanie povlaku. Ako môžete vidieť tu, štetiny na tejto kefe majú hrúbku 0,5 až 0,8 mm, zatiaľ čo tieto majú hrúbku 0,35 mm. A táto sa správa viac ako maliarsky štetec než táto druhá. Dávajte pozor pri výbere kefy, pretože niektoré materiály na povlakovanie potrubí majú vyššiu viskozitu a zvyčajne môžu lepšie fungovať s kefou na čistenie potrubia než s kefou na nanášanie povlaku. Obe tieto kefy sa pripájajú k hriadeľu pomocou nastavovacej skrutky alebo skrutiek a otáčajú sa spolu s hriadeľom. Naopak tu máme túto, ktorá je centrovacia kefa. Centrovacia kefa nemá vo vnútri nastavovaciu skrutku a je určená na to, aby v podstate držala hriadeľ v strede potrubia, takže sa voľne otáča. Váš hriadeľ sa bude otáčať vo vnútri a umožní, aby bol hriadeľ vycentrovaný v potrubí. Sú dostupné v rôznych veľkostiach a tvaroch. Máme ich od 2 palcov a menších až po veľmi veľké. Takže pozrite si plumbertools.com, pokiaľ nie ste v Európskej únii, v tom prípade zivertools.com. Ďakujem za sledovanie.